Dobrý deň, dnes som tu s tretím videom, s tretím mýtom, ktorý si rozoberieme a pozrieme sa pod jeho pokličku. A tento mýtus sa volá Ja mám v práci pohybu dosť. Ja sa nepotrebujem hýbať. Ja mám pohybu až. Pozrite sa na to, aký je to pohyb. Ste po týchto mnohých pohyboch, o ktorých vravíte, že ich máte v práci až, naplnený energiou, ste radostní, ste stále po týchto pohyboch zdravší, je vaše telo ohybnejšie, pružnejšie, je vaša myseľ ohybnejšia, pružnejšia? Ak áno, tak je to fajn. Ale podľa mňa pravdepodobne nie. Pretože komplexný pohyb nám prináša energiu, nám prináša život. Rozvibrováva našu energiu a pomáha nám prežívať hlbší a plnohodnotnejší život. Ale nekomplexný pohyb, ktorý máte napríklad v práci tým, že stojíte na jednom mieste, tým, že beháte zo skladu do skladu, tým, že sedíte celý deň v kancelárii, tým, že horúčkovito tu premýšľate alebo pracujete s rukami, to všetko vytvára určitý nekomplexný pohyb. Jednoducho, keď pracujete s hlavou, príliš veľa energie je tu v hlave. Keď pracujete s nohami, že kráčate napríklad zo skladu do skladu, príliš veľa energie ide k vašim nohám. Zákonite, keď je niečoho príliš veľa, na opačnom mieste musí byť aj niečoho príliš málo. Takže vás buď bude bolieť hlava, pokiaľ pracujete s počítačom, alebo vás budú bolieť nohy, pokiaľ beháte celý deň v sklade. Takže áno, máte pohybu dosť, ale nekomplexného a degradujúceho pohybu. To, čo potrebujete, je pohyb komplexný, ktorý vám rozprúdi telo, ktorý vám dá energiu. Pohyb, po ktorom sa cítite dobre, pohyb, ktorý vyživuje vaše telo, vyživuje vaše bunky, prináša život, krv, radosť, čerstvý vzduch. Takže pokiaľ máte príliš veľa degradujúceho pohybu, potrebujete ho vyrovnať, vykompenzovať. Keď pracujete príliš veľa v hlave, v nejakej kancelárii, potrebujete určitý pohyb, napríklad beh, alebo potrebujete niečo iné cvičiť, aby ste tú nahromadenú energiu, ktorá je tu v oblasti vašej hlavy a šíje, a ktorá spôsobuje stúhnutie trapézov, migrény a podobne, rozptýlili po celom tele. Pretože tak, ako nie je dobré, keď je niečoho málo, nie je dobré ani keď je niečoho príliš veľa. Keď je niečoho málo, napríklad púšť, nemôžu tam rásť stromy. A keď je niečoho príliš veľa, napríklad močiar, takisto to nie je veľmi dobré. Takže vo všetkom treba hľadať rovnováhu. Takže aj keď máte dostatok veľa pohybu, pozrite si, v akej kvalite je tento pohyb a čo vám tento pohyb dáva, akú energiu vo vás vyvoláva a ako sa po tomto pohybe cítite. Vždy to môžete zmeniť. Vždy si môžete stanoviť priority, rozhodnúť sa a veľmi pomalými krokmi všetko začať meniť. Vytrvalými a pravidelnými krokmi toho dosiahnete.